ja tam musím lepšie. Musím vybrať tú rezervu. Nech šopa. A one, hlavne vedú sa riadeniu, nevšimaj si ich. Jasné, jasné. Ideme pravo. Aha, jak ho predá? Pobehol ma. Nikde na zene dali oprav. Mrzí. To má 2.5, kurva, ale... Nejaký slávny štart mal, henten. Chlapci, máte krásne video, to má krásne. Henten nejaký slávny štart mal, ale potom ma dobehol, nech svinia. Je to tam šklbala tá spojka. Tá jednotka je... No? Všetci si zatáčal na jednotke do piče, ja som musel prehrať, dal som stratil.